Ja, vítate už pri poslednom dieli Call of Duty Ghostov, takže toto už bude posledný diel. V minulom dieli sme zlikvidovali Federation vo vesmíre a pozabíjali sme ich so satelitami, takže ideme na poslednú misiu. 15 minút. Asegura la carga y los suministros. Tell Rock we're coming for you. Why don't you just tell me yourself? You're done, Rock. Let's finish this. No, ideme to skončiť, Rock. Looks like Icarus got control of the rods. All that's left is Rock. Let's go. Takže toto je medzi tým, čo palia s tými satelitami, no. Zatiaľ čo tu ja s Ashom zabijame posledných Federationov. Bože, ale to sa stále pohybuje. Že sa mi ťažko mierí. Bože, prestal sa hýbať, môžem si... Tlak. No. Nabíjaj, rýchlo, nabíjaj. Dole. Pomaly. Poď! Merc, you copy? Copy, Ash. We're moving in on Rourke. If you hear the word checkmate, you will fire in our position. Confirm. Say again, repeat your last... You heard me, Merc. Our checkmate hit this train. We can't take any chances, Logan. Even if we fail, Rourke dies. Okay, 3, 2, 1... A tu si Rork, prečo nemieri na ňo? Čo sa chce zabudnúť?
dobrý. You can't win, Rourke. It's over. Ty pôjdeš k zemi, Rourke, teraz fakt, hej. Checkmate confirmed. What was that? What'd you do? Lost, Rourke. It's over. No super, a teraz čo? Podpalili raketu a bum. No, ja si berem toho Magnova. Nie, ne. Nemá náboje, čo? Predtým mal. Tu máš. Bum. Si mŕtvý. No a čo sa všetci potopíme? Teda utopíme. Ty tam zostaň, Rourke, hej. Tak. Počkať, kde je? Veď tam bol. To je divné. Sakra, uviazol som. Plávaj, rýchlo. Rýchlo, Logan, no tak, poď. Poď. Jo. Dobre sa je to. You got him, Logan. You did. I know you're mortal. Merrick, come in. Merrick, do you copy? Hesh, is that you? Yeah, I'm with Logan. We're okay. And Rourke? Dead. He's dead. Copy that. The Federation's in full retreat. The rest of the payload's inbound to finish the job. Sit tight. No. Recon's coming for you. I'm proud of you, Logan. A Federation. Yeah, mrtvý. Navždy. Konec. Jo. Čo, je tam ešte niečo? Ešte je. No. Takže čo sa vám pozdravil, ako zlikvidujú všetkých tých Federationov. Alebo je to niečo. Čo? Čo? Není mrtvý, nemám byť mrtvý. Bože, tento chlapec je nezničiteľný. You'd have been a hell of a ghost. But that's not gonna happen.
There ain't gonna be any ghosts. We're gonna destroy him together. Nigdy nie będziemy z tobą. Nie, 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 nie. Nie. Hesh. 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 To co jest za koniec? Tak, co jest to za koniec? Co jest za koniec? Tak cała nieprzyjacielska armada wychodzi do wzduchu, a moca jeszcze żyje. Co jest za koniec? Jeden z najgorszych konsol. Jest to dobra kampania, ale najgorszy koniec. Poczuł som, że aj po tytułkach jeszcze jaka scena, tak cykl poczekamy. Chwilkę się poczekamy. I'm so close to my goals, I can almost pole vault over the goalpost. And if I don't got enough in the tank, maybe I can just siphon enough to fill up this last can. They said I was washed up and got a bloodbath. I'm not a rapper, I'm an adapter. I can adjust, plus I can just walk up to a mic and just bust. So floor's open if you'd like to discuss. Top five in this motherfucker, and if I don't make the cut, what like I give a fuck? I'ma light this bitch off like I'm driving a truck through the side of a pump. 0 to 60 hopping and gunning like G-Unit without the hyphen. I'm hyping them up. And if that shit ever come a time, tam musi być jeszcze dalszy koniec. Tam jak budete sledovať toto video, tak preskočte tie titulky, dobre? Preskočte tie titulky. Skrátka, preskočte tie titulky nakoniec a... Potom, abyste to nemali také... Akože, abyste sa nenudili. Pretože inak sa nedali preskočiť, inak je tu iba potom quit, ale to potom zruším celé.
Tieto titulky sú nekonečné. Radšej ich preskočte, dobre? Vy ich môžete preskočiť. Skrátka, potiahnite tú čiarku až ku koncu tých tituliek. Aby ste sa nečudovali, že prečo je to také dlhé. Ve to je jasné. Určite chápete, že si tam. No tak, keď už skončia tie titulky, no... No tak. Je tam veľa tých mien, áno, výrobcov a tak. Dobrá práca, no, ale to už... Tuto hru už urobili... Vyrobili v roku 2013. Čo je... 6 rokov dozadu. Dneska je 2019. Tak 6 rokov dozadu. No, super, konečné titulky. Takže... Aký je to koniec? A? Tak aký je to koniec? Je to koniec. Tak počkať. Čo? Tak to bolo divné. To je všetko? Tak počkať. Takže k tomuto koncu, no... Tam bolo... Logan bol ako v pasci, ako uväznený. Aha, on vlastne bol uväznený v tom lese v Amazónii, kde... Tam, kde vymýli mozog Rorkovi. Takže to znamená, že aj Loganovi vymýl mozog. A on tiež asi bude loviť tých ghostov, ale až ghost 2 to bude, ale... Jaj... Strašne dlho čakám na ghost 2, ale... Tento rok neurobia ghost 2, škoda. Asi na budúci rok to dajú, pretože... No... Na ten koniec sa už čaká 6 rokov. Po Ghostoch bol Advanced Warfare, po Advanced Warfare bolo... No, Black Ops 3, ale no až potom... Po Black Ops 3 bolo Infinite Warfare, potom... World War 2 a... World War 2... A potom už Black Ops 4 a teraz už... No... Počul som, že tento rok urobia Modern Warfare 2, no už sa na ne teším. No, že vraj už potvrdili, že bude Modern Warfare 2 a... Možno, dúfajme, že Ghost 2 bude potom, pretože tento koniec je úplné sklamanie. Je to dobrá kampaň, ale koniec je úplné sklamanie. No. Takže toto bolo všetko pre túto kampaň.
na budúce natočím multiplayer a Extinction Squad preskakujem, pretože som to nikdy nehral. No. A toto Call of Duty mám požičané do... Teraz už do pondelka, takže... No, snáď stihnem natočiť obidva. Multiplayer aspoň co 3 diely. A Extinction, to neviem. Takže... Toto bolo všetko pre kampaň tejto hry, takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a uvidíme sa na budúce. Čaute!